Ahojte, vítam vás pri novom videu. Poďme rovno na to, Catrice milujeme, milujeme všetky ich produkty, ale v čom sú naozaj dobrí, tak sú, myslím si, že make-upy. Podľa mňa väčšina z vás má najobľúbenejší make-up z Drogerie je práve od Catrice. Majú aktuálne 4, pozrieme sa na všetky, pri každom jednom budete vidieť polovicu mojej tváre naličenú s tým make-upom, polovicu nenaličenú, aby ste si vedeli porovnať, aké to má krytie, aké to má finish. Ku väčšine týchto make-upov majú aj padnúci korektor, takže aj o tom si niečo povieme. Povieme si o tom, ktorý je vhodný na váš typ pleti a ja si ich zoradím podľa toho, ako vyhovujú mne. No a mne osobne najmenej vyhovuje tento Clean ID aj spolu s korektorom. Nie preto, že by bol zlý, ale preto, pretože je vhodný na suchý typ pokožky a ja mám pokožku normálnu až zmiešanú, skôr zmiešanú, takže v tej T-zóne sa trošku mastím. To myslím si, že nie je úplne ideálny make-up práve na tento typ pleti. Ak neviete, aký máte typ pleti, tak v predchádzajúcom mojom videu si môžete pozrieť, ako si otestovať vašu pleť a zistiť, aký máte skutočne typ pleti. Takže pokiaľ to neviete, tak zastavte toto video, choďte dole do popisu a prekliknite sa na to video, zistite, aký máte typ pleti a potom sa sem vráte. Čo sa týka tohoto make-upu, tak píšu, že by mal byť vysokokrycí a mal by mať rozjasňujúci matný efekt. Je vegánsky, nemal by obchovať pory, neobsahuje ani silikóny, minerálne oleje, parabény ani čiastočky plastu. Veľmi dobre sa nanáša. Je taký krémový. Čo sa týka matného efektu, tak ja ho tam absolútne nevidím. Pre mňa je to naozaj veľmi rozjasňujúci make-up, taký hydratačný, pripomína mi taký zafarbený krém. Krytie je stredné. Dá sa trošku navrstviť. No a tento make-up pre mňa nie je vhodný, pretože ja potrebujem zapudrovať ešte hlavne, keď je to takéto niečo mokrejšie. A už keď zapudrujem tento make-up, tak mám pocit, že to nevyzerá moc dobre. Každopádne tento make-up bude vyzerať skvelo, pokiaľ máte suchú pleť a líčite sa tak, že si dávate trošku make-upu, dajte si krémovú licenku, krémový bronzer a možno sa ani nepudrujete, že len to zafixujete nejakým fixačným sprejom. Takto môže vyzerať ten make-up naozaj dokonalo, takže pokiaľ máte suchšiu pleť, staršiu pleť a chcete sa prirodzene lesknúť, mať pekne zjednotenú pokožku, prekryté nejaké také nedokonalosti, tak myslím si, že toto vám bude veľmi vyhovovať, pretože práca s ním je veľmi jednoduchá, vyzerá veľmi prirodzene. Korektor je veľmi krémový, veľmi hydratačný, takže pokiaľ máte aj suché očné okolie, tak vôbec sa nemusíte bať použiť tento krémový korektor. Druhý v poradí je pravý opak toho Clean ID a to je najviac populárny HD Liquid Coverage Makeup a k tomu je aj Liquid Camouflage Korektor. Toto je inak najpredávanejší make-up v drogerii, akože oficiálne. Poznáme ho už roky, milujeme ho už roky. Je známy tým, že má vysoké krytie, vydrží pekne matný, má dlhú výdrž a obľúbujú ho najmä také mladšie dievčatá. Vaša pleť sa počas roku mení. Aj nielen vplyvom počasia, ale aj vplyvom toho, ako máte skincare, alebo jednoducho je tam naozaj veľmi veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú stav vašej pleti. No a mne niekedy tento make-up brutálne vyhovuje, drží na mne ako pribitý. Teraz mám vysušenejšiu pokožku. Mám trošku šupinky. Ako ja radím nepoužívať krém predtým, ako si dávate make-up, tak v aktuálnom stave mojej pokožky si musím dať krém pred týmto make-upom, pretože inak mi to veľmi zvýrazní suchosť mojej pokožky. Čiže tento make-up rozhodne neodporúčam na suchú pleť, je vhodný pre normálnu, aj tá musí dobre zhydratovať pred tým nanesením, zmiešanú a mastnú, dokonca až veľmi mastnú. Pre veľmi mastnú a mastnú je ideálny tento make-up, pretože krásne zmatní. On na začiatku vyzerá tak mokro, ale potom uschne, sám sa zamkne a môžete si byť istí, že vám vydrží až do odličenia. Je odolný aj voči potu, čo je skvelé, tak napriek tomu, že poskytuje naozaj celkom vysoké krytie, nepôsobí to ako, že máte vrstvu na pleti. Tým, že on je taký tekutý a tiež sa dobre rozpracováva, tak on vám splynie s pleťou, pekne zakrie, ale nevidno, že by ste mali nános. No a myslím si, že Liquid Camouflage nemusím absolútne nikomu predstavovať, je to ikonický produkt, brutálne krytý korektor, ktorý má takú výraznejšiu parfumáciu, ale stojí za všetky drobné, pretože zakrie aj to, keby ste týždeň nespali,
zakrie aj akné. A čo sa mi páči, tak je, že Catrice rozšíruje portfólio odtieňov, takže určite si nájdete aj ten svoj odtieň. Ja mám 005 Makeup, to je myslím, že celkom nový, a 005 korektor a výborne mi sedia na moju svetlú pleť s takým jemne žltým podtónom. Takže pokiaľ máte mastnú pleť, zmiešanú pleť, problematickú pleť alebo aj normálnu pleť a chcete zakryť, tak... Pre Boha, ale nič sa mu nestalo. Tak práve tento make-up je pre vás vhodný. Druhé miesto v mojom poradí získal pomerne nový True Skin make-up aj spolu s korektorom. No a toto by som povedala, že podľa mňa je najviac krytý make-up z portfólia Catrice. A tento je vhodný práve pre tie z nás, ktorým je ten HD až príliš suchý. Tento poskytuje vysoké krytie, ale je veľmi pohodlný na pleti, nezvýrazňuje suché miesta. Tiež si ho viete naniesť tak, že vyzerá veľmi prirodzene. Obsahuje aj kyselinu hyaluronovú. A za mňa tá výdrž je úžasná, hlavne ja mám rada tento make-up už po nejakej hodine dvoch, kedy sa ešte trošku zmieša s mojim mazom. A tá pleť je žiarivá, šťavnatá, nádherne prekrytá. Podľa mňa toto sa Catrice fakt podarilo, ešte aj tá flaštička sa mi veľmi páči. No a k tomu je tento dlhotrvácny korektor, ktorý je ešte o trošku krytší ako tento make-up. A veľmi mi tu vyhovuje ten aplikátor. Je to taká širšia nožička, veľmi dobre sa to s tým nanáša, veľmi dobre sa zapracováva, máte čas, kým zaschne. Čo je pre mňa ale trošku prekvapujúce je, že opäť ako pri tomto, malo by to mať hydratačný, zmatňujúci efekt. Podľa mňa je to tak prirodzene saténovo lesklé. Tak matné a tak lesklé, saténové, že to vyzerá ako prirodzený lesk pleti. Lebo vyslovene matný efekt má podľa mňa ten HD a toto má taký veľmi príjemný saténový efekt. Je to veľmi príjemný a pohodlný make-up, ktorý vám nebude vadiť na pleti, takže pokiaľ hľadáte niečo vysokokrycie, čo vás nebude vysušovať a bude to pôsobiť pekne, prirodzene, ale dokonalo, tak True Skin je ten pravý pre vás. No a čo bolo pre mňa najväčšie prekvapenie, pretože ja si dovolím tvrdiť, že som vyskúšala 95% make-upov, ktoré sa nachádzajú v drogeriach, ale toto je jeden z tých 5%, ktoré som nevyskúšala a ľutujem to, pretože je to môj nový obľúbený make-up na každý deň. Mám ho teraz asi týždeň a ja ho používam takmer každý deň. Je to pre mňa úplne ideálne spojenie všetkých týchto troch make-upov. Je to Catrice All Matte Plus Shine Control make-up, ktorý by mal byť zmatňujúci, je bez olejov a mal by vydržať až 18 hodín. Mám ho aktuálne aj teraz. Má stredné krytie, totálne podľa mňa splynie s pleťou, vôbec vám nevytvorí masku, tá pleť vyzerá úplne prirodzene, zjednotene. Nie je to vysoké krytie, to stredné krytie, ale to, aký prirodzený a neviditeľný efekt urobí na pleti, ja ani neviem, že... No fakt je to teraz môj najobľúbenejší make-up z drogerie a hlavne si myslím, že tento make-up je aj perfektný na leto, pretože poskytne presne také zjednotenie, nie je ťažký, je úplne ľahký, nevidno, že by ste mali make-up, tá pleť sa pod ním nedusí, môže dýchať a kontroluje aj tú mastnotu. Aj keď sa v lete potíte, tak dokáže si s tým ten make-up poradiť, čo je myslím si, že teraz veľmi dôležité a vydrží naozaj dlho. Tak ako má stredné krytie, tak taktiež má taký stredný lesk alebo stredné zmatnenie. Vyzerá maximálne prirodzene. Za mňa je toto najprirodzenejšie vyzerajúci make-up, minimálne z týchto štyroch Catrice určite. A dovolím si tvrdiť, že asi najprirodzenejšie vyzerajúci make-up zo všetkých make-upov z drogérie, mám pocit. Samozrejme, keď si tak zoberieme do úvahy nejaké BB krémy alebo možno nejaké vyslovene, že málo krycie make-upy, dobre, možno tie vyzerajú prirodzenejšie, ale toto na to, aké krytie to dodáva, tak myslím si, že no, aspoň minimálne pre moju normálnu až zmiešanú pleť je to topka. Taktiež veľmi dobre a jednoducho aj rýchlo sa nanáša, ja môžem len odporúčiť a mám 10 light beige, ktorý, ako vidíte, vypadne ako uliatý. K nemu teda nie je vyslovene, že korektor, ale je to, že kamufláž efekt,
tak som to skombinovala, teda kombinujem to počas celého týždňa aj s týmto Liquid Camouflage korektorom v odtieni 005 a vidíte, že je to fakt pekné kombo. Aj keby ste ma videli naživo, tak si poviete, že vyzerám tak vyretušovane, dokonalo, ale nemám na sebe masku. Takže to by bolo asi odo mňa všetko, ja dúfam, že vám toto video pomohlo. Dajte mi vedieť, či už máte nejakého obľúbenca od Catrice a aký máte typ pleti a že či to súhlasí. Ja sa s vami lúčim, ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!